Na úsvite 19. storočia sa Európa ocitla v období hlbokých spoločenských a kultúrnych zmien, ktoré vychádzali z ideálov francúzskej revolúcie a napoleonského občianskeho zákonníka. Tieto idei, ako sloboda jednotlivca, rovnosť občanov a ochrana vlastníctva, sa rýchlo rozšírili do celej Európy a stali sa základom nových intelektuálnych prúdov, ktoré formovali moderné spoločnosti. Revolučné myšlienky sa odrazili aj v romantizme, umeleckom smerovaní, ktoré odmietalo chladný klasicizmus a oslavovalo prirodzenosť, dynamiku a vášeň. Romantickí umelci ako Victor Hugo, Lord Byron či Chateaubriand svojou tvorbou podnecovali ducha boja proti útlaku a inšpirovali nové generácie revolucionárov. V tejto atmosfére ideálov a umeleckých inovácií sa začal formovať aj národný program, ktorý mal za cieľ presadzovať politickú a kultúrnu emancipáciu potlačených národov. Slovenský národ, nachádzajúci sa v rámci mnohonárodnostného Habsburského impéria, čelil tlaku centralizovaného stredoeurópskeho usporiadania a asimilácií. Prvé snahy o jazykovú a kultúrnu emancipáciu sa spájajú s Antonínom Bernolákom, ktorý položil základy spisovnej slovenčiny, no až v prvej polovici 19. storočia sa slovenská inteligencia prebudila k jasnej vízii národného oslobodenia. Významné osobnosti ako Ľudovít Štúr, Juraj Palkovič či Jozef Miloslav Hurban sa stali motorom tejto premeny. Ich úsilie presahovalo rámec čistého kultúrneho oživenia, pretože formulovali prvé politické programy, ktoré zdôrazňovali potrebu odstránenia sociálneho a jazykového útlaku. Tieto programy kládli dôraz na vzdelávanie, rozvoj národného povedomia a aktívnu politickú angažovanosť. Cieľom bolo nielen posilniť kultúrnu identitu, ale aj získať politickú autonómiu a spravodlivé zastúpenie v rámci štátnej moci. Slovenský národ sa však stretával s intenzívnymi tlakmi maďarského nacionalizmu, ktorý smeroval k asimilácii menšín prostredníctvom procesu známeho ako madarizácia. Maďarskí reformátori, medzi ktorými vynikal Lajos Kossuth, presadzovali používanie maďarského jazyka vo verejnom a úradnom styku, čo vyvolalo odpor nielen u Slovákov, ale aj u ďalších etnických skupín v Uhorsku. Tento tlak zosilnil snahy slovenských obrodených o obranu vlastného jazyka, kultúry a národného dedičstva. Príbeh slovenského národného obrodenia je teda príbehom neúnavného boja za zachovanie národnej identity a slobody. Spolu s európskymi liberálnymi a demokratickými ideami sa slovenská inteligencia stala hnacou silou spoločenských zmien, ktoré dodnes inšpirujú úsilie o spravodlivú a slobodnú spoločnosť. Historické osobnosti a udalosti tohto obdobia zostávajú trvalou súčasťou kolektívnej pamäti národa a pripomínajú, že cesta k národnej emancipácii bola postavená na odvahe, vytrvalosti a hlbokom presvedčení o právach každého jednotlivca.